Čo robíte? Záznam vašej terapie. Čože? Vaša pani bude určite zvedavá, ako sa tu idete strhať od roboty. Vy potkan! A mám vás. Čože? Aký pekný prst. Je váš? Nevadí. Odteraz sa osobne postaram, aby vaša terapia prácou prebehla, ako sa patrí. Inak volám vašej pani. Ha! Čože? Poďme, poďme, neulievať sa. Čo? Nepomáhajte mu. Chcel terapiu prácou, tak mu ju doprajme. Si to užívate, čo? No len si to užívajte. Ale mňa aj tak nedostanete. Kam si? Izba 205. 205. Vidíte? Vládam to. Toto bude veľká zábava.